tak neviem, či to bude úplne psychologická. V každom prípade nám ale teraz pán inžinier Jozef Vég bude rozprávať o takých najčastejších nástrahách, ktoré na nás číhajú na internete. Vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň vám želám. Pán inžinier, internet je perfektný vynález na jednej strane, na druhej strane však môže byť aj poriadne nebezpečný. Ako je to v súčasnosti? Chránia si ľudia dostatočne svoje súkromné údaje, informácie o sebe? Ja si myslím, že si to ľudia ani neuvedomujú, že ktoré informácie dávajú na internet a kto môže dostať prístup k týmto informáciám. Takže si myslím, že to podvedomie by malo byť zlepšené, tí ľudia by mali byť viac edukovaní, tým pádom tá bezpečnosť by bola lepšia. Môžeme edukovať? A môžeme teda začať edukovať? Áno. Prečo je dôležité chrániť si tie údaje? Kto a akým spôsobom ich vôbec môže zneužiť? Tak každý, kto je na internete, môže sa stať obeťou. V súčasnosti asi 2 miliard ľudí, ktorí sú pripojení na internet, tým pádom každý z nás môže byť obeťou. Keď používame nejaký browser alebo nejaký nástroj, sme na internete, tak sú samozrejme ľudia ako v bežnom svete, ktorí to chcú zneužiť a môžu zistiť napríklad naše heslo, naše prístupové údaje, bankové konto, kreditné karty, alebo môžu využiť ďalšie informácie, napríklad u deťov, keď niekto je tučný, tak proste, že je tučko a proste tieto informácie dať ďalším deťom. A to je nejakým spôsobom nejaký mobbing na internete, takže tie útoky môžu byť rôzne, hej, ako väčšinou sa hovorí o tom, ako sa chránia nejaké finančné inštitúcie, alebo ako sa chránia ľudia a peňažné újmy, ale sú aj nepeňažné újmy, ako niekomu spôsobí škodu s tým, že dáva nejaké osobné informácie na internet, ktorý by tam nechcel mať. Čo teda zverejňovať a naopak, čo určite nezverejniť? Možno aj na sociálnej sieti, tá je v súčasnosti veľmi populárna. Ja si myslím, že sociálne siete sú veľmi dobrá vec, lebo človek dokáže komunikovať s priateľmi. Po celom svete? Po celom svete, áno. Môžem sedieť v Amerike a komunikovať s mamou, ktorá je tu, alebo s deťmi, ktoré sú niekde v zahraničí. A je to veľmi dobré. Ja by som dával pozor na to, že čo zverejňujem. Napríklad na najväčšej sociálnej sieti by som nedával fotky o tom, čo máme doma. Hej. Niektorí si tam vyfotia všetko, aby tí útočníci nevedeli, že čo máme. Hej. Keď ideme na dovolenku, ako sú konkrétne príklady, keď niekto zverejnil, keď ide na dovolenku a tým pádom mi vykradli byt, alebo im vykradli byt. Takže to sú nejaké veci. Potom by som tam nedával telefónne čísla, e-maily ľuďom, ktorých nechcem, aby ma zavolali alebo to využili. A sú nastavenia na týchto sociálnych sieťach, čo je to najdôležitejšie, ktoré ľudia väčšinou si myslím, že nevedia. Dá sa nastaviť, že kto môže vidieť tieto informácie, aby som išiel tým smerom, že nastaviť tieto veci pre priateľov a pre ľudí, pre úzkú skupinu, ktorí to môžu vidieť. Napríklad sa dajú nastaviť veci, aby ma nemohli nájsť. Hej? Že tie posty, čo si tam dávam, aby som to cez Google nemohol nájsť. A tým pádom sa tie informácie nedajú ani využiť, keď ich nenájdem. Ale priatelia si to môžu kľudne šerovať a proste poskytnúť sebe a tým pádom dávam o sebe vedieť, ale nie všetkým. Takže to je tá dôležitá vec. A prípadne priateliť sa s ľuďmi, s ktorými sa chceme priateliť. A nepridávať si kohokoľvek však, aj to môže byť istou hrozbou. Presne tak. Proste nezobrať, keď niekto vás pozve, aby ste boli priateľom, keď ho nepoznáte, tak to určite nepotvrďte. Ide to na rôznych kanáloch a proste je to ten prvý krok k tomu napadnutiu tej obete. A na druhej strane sa dá nastaviť, aby vás nejaký neznámy nemohol ani osloviť, hej. Takže môžete napríklad nastaviť, aby iba priateľ až mohol osloviť, ale aby to nešlo. Takže úplne neznámy, aby sa k vám ani nedostal. A všetky tieto veci, sú tam technické možnosti, len si to treba prečítať, naštudovať a treba to využívať. A treba to predovšetkým využívať, presne tak, ako ste povedali. Poďme k rôznym typom útokov, ktoré môžu teda na nás číhať. Môže ma niekto ohroziť aj prostredníctvom e-mailu? Áno, mail je jedna platforma. Posiela sa niekoľko miliárd e-mailov denne a podľa štatistík tých zlých e-mailov a spamov je niekoľko miliárd denne. A z toho niektoré maily sú ako pokusy o vniknutie alebo získanie informácií. Takže môže vám niekto napríklad poslať e-mail o tom, že niekto vám zablokoval konto a tým pádom musíte rýchlo zmeniť heslo. Takže väčšinou je chce vám vyvolať nejakú akciu, nejakú potrebu, hej. Máte zablokované konto, stratili ste nejaké údaje, potrebujete rýchlo konať, takže vás chce dostať pod nejaký tlak časový
a tým pádom je tam nejaká linka, kde kliknete a tam vám vyžiada kreditnú kartu, vyžiada vám hesla a tým pádom získa vaše informácie. Čo treba povedať v dnešnom svete, asi viete, že existuje veľa softwarových nástrojov a hardwarových na ochranu. Aby som povedal, že tie nástroje sú na veľmi dobrej úrovni. Takže tí útočníci používajú tzv. Social engineering, ako sociálne inžinierstvo získať tie informácie. A to sa získa vlastne pomocou aj tých e-mailov, že od vás vyžiadajú tie vstupné dáta. Ako náhle majú vstupné dáta vaše, tak môžu zneužiť váš sociálny profil, môžu si zaplatiť s vašou kreditkou. Hej. Preto je dôležité, keby sa niečo aj také stalo, že vidíte nejaký podozrivý pohyb na kreditke, tak zobrať telefón, zavolať banke a zastaviť to. Tie banky to väčšinou do mesiaca vám tie peniaze vrátia, takže človek je zabezpečený z tej druhej strany, ale musí o tom vedieť, že ako konať. Aby som takejto situácii predišla, čo si mám všimnúť? Vôbec otvárať maily, ktoré prichádzajú, tak viete, prichádzajú maily aj od neznámych ľudí, možno ak teda pracovné mám teraz na mysli. Čo si mám všimnúť, aby som ten mail jednoducho neotvorila, tú správu konkrétnu? Ako sú dva typy mailov. Jeden typ mailov je taký, ktorý dostávate od ľudí, ktorých poznáte. Hej? A ten druhý typ je samozrejme od tých ľudí, ktorých nepoznáte. Tak samozrejme by som povedal, že tých ľudí, ktoré nepoznáte a nemáte, proste nemá ani dobrú nejakú myšlienku, ako niečo chce od vás a naozaj ste sa o tom nerozprávali, tak tie maily ignorovať a mazať. Hej? Na druhej strane sú nebezpečnejšie tie e-maily, keď to prídu od osôb, ktorých poznáte, lebo tí útočníci sa snažia technikami proste urobiť to, aby ten e-mail vyzeral, že to je od neho. Takže to meno, priezvisko môže vyzerať takisto. Treba sa pozrieť napríklad na mailovú adresu. Hej. Napríklad, keď tam máte nejakú doménu na konci a ešte tam on prepíše nejakú ďalšiu doménu, hej, že keď si prečítate, neviem, prvých 20 znakov, tak to vyzerá, že to je mail a na konci ešte je niečo pridané. To znamená, že Čo napríklad tam môže byť pridané? Aby sme mali predstavu, vy ste v tom doma, my úplne nie. Áno, že dneska sa už dajú kúpiť rôzne domény, že to nemusí byť ako .com, ale môže byť napríklad, že vymyslím teraz, hej, že com zdolame, hej. A dostanete vlastne od priateľa mail, priezvisko, meno, hej, zavináč, doména .com s dvojitým m, hej, bude to jeho meno a vy sa nevšimnete, že to vlastne nie je od neho, tak to je jeden ten znak. Toto tiež určite ignorovať a vymazať. Áno. Druhý znak je proste, že tam je nejaká akcia, hej, ako niečo sa stalo, tak väčšinou oni vás chcú donútiť, aby ste niečo tvorili, takže bude nejaká výzva. Hej. Urobte toto, niečo, zablokovať sme vám konto. Alebo priateľ, som v Paríži, mám problém, stratil som peňaženku, potrebujem peniaze, hej. Fakt, aj takéto sa stáva? Áno. Alebo neviem, či poznáte tzv. Podvod z Nigérie, nigerijský scam, po anglicky sa tomu nazýva. Nie. A tam vlastne mladí ľudia sedia v kaviárniach a venujú sa tomuto. A posielajú vám e-maily s prosbou, že oni zdedili veľké množstvo peňazí, hej. Ale aby sa tie peniaze dostali von z toho štátu, tak potrebujú vašu pomoc. A väčšinou to ide tým smerom, že aby sa tie peniaze uvoľnili, vy musíte zaplatiť notára, musíte previesť 5% tých peňazí a potom je to vlastne nekonečné kolo, vás chytili vlastne na ten hák a vy ste tou obeťou a dokonca som čítal prípady z Nemecka, keď jedna pani prišla o 6-miestnú čiastku takýmto spôsobom. A oni to berú ako pošlú 100 000 mailov a keď iba jeden z tých 100 000 vám dá hoci aj 3-4 tisíc eur, tak to je dobrý zárobok pre ne, takže treba si dávať na to pozor a určite neísť do tých hier s nimi. Hej. Na záver ešte spomeňme, že je potrebné dávať si pozor aj na to, akú web stránku ideme navštíviť. Ako môžem zistiť, ako laik samozrejme, že idem možno navštíviť web stránku, ktorá ma nejakým spôsobom môže ohroziť? Ako to vždy začína s tým phishingom, hej, že dostanete ten mail a väčšinou, keď je tam tá výzva, tak je nejaká linka na web stránku. Hej. Keď kliknete na tú web stránku, ako väčšinou sa ešte nič nestane. Keď máte antivírus alebo nejaký anti-malware nainštalovaný, tak s tým, že na to kliknete, na tú linku ešte sa nič nestane, on vám zavedie vlastne do browsera, otvorí vám ten prehliadač a ste na tej stránke. Ako jedna z tých vecí, samozrejme, tá stránka sa zase javí, ako keby bola nejaká známa sociálna stránka alebo nejaké prihlasovacie okno. Väčšina tých sociálnych stránok alebo systémov už má zabezpečenie pomocou SSL, takže sa dá pozrieť certifikát, či tá stránka patrí tej spoločnosti, kto ju vydal. To sa dá v každom prehľadači pozrieť, tak to ja pozerám vždy ako prvé. Hej.
Na druhej strane zase ako hra s doménami a s linkami, hej, že zase je to také dlhé, tak to sa dá pozrieť. A ako náhle tam vidíte, že niečo nepasuje, tak proste neriešiť to. Alebo keď niekto od vás žiada kreditku alebo 3-krát prihlasovacie mená, tak si dávať pozor. Hej. Keď vidíte, že logo nesedí alebo niečo nesedí, tak okamžite to zastaviť. Najlepšie to neotvárať. Hej. Najlepšie neotvárať linky, ktoré dostanete od ľudí, ktorých nepoznáte, alebo kde máte podozrenie, že by to niečo mohlo byť. Respektíve, čo ja riešim, keď mi niečo dojde, také, čo príde od známeho, s ktorým som komunikoval, ale je mi to podozrivé, zdvihnem telefón a zavolám mu a spýtam sa. Takže overiť, verifikovať a tým sa chráni vlastne človek najlepšie, že si to overí. Bo sa môže stať, že váš šéf vyzve k tomu, aby ste previedli určitú čiastku, keď ste finančný riaditeľ firmy, hej? Áno. A to môže byť, že ten šéf, to nebol ten šéf, ale proste to bol ten útočník. Áno. Takže to sú tie prípady. Super, veľmi pekne vám ďakujeme, pán inžinier, že ste prišli a upozornili nás na možné nástrahy internetu. No a v tejto chvíli sa ide ďalej.